informácie sú v súčasnej dobe hybnou silou spoločnosti a spoločnosti sa snažia využívať informácie na podporu či už strategického rozhodovania alebo plánovania. A informácie využívame čoraz častejšie na to, aby sme získali kompetitívnu výhodu na trhu voči iným spoločnosťam. Snažíme sa informácie spracovať tak, aby sme dokázali zákazníkovi či už ponúknuť čo najlepšie produkty v najlepší čas alebo čo najlepšiu starostlivosť. V súčasnej dobe zažívame boom dát. V posledných dvoch rokoch sa začalo objavovať slovíčko big data, ktoré sa spája často aj s témami, ktoré možno priamo nesúvisia s tým buzzwordom big data. Je to dané tým, že 90% dát vzniklo vlastne na svete v posledných dvoch rokoch. Stále častejšie sa akoby stretávame s tým, že ľudia sú pripojení či už cez svoje počítače alebo smartfóny do internetu a generujú akoby enormné množstva informácií. A keď sa bavíme o big data, tak zvyčajne práve hovoríme o takých dvoch základných pilieroch. Jeden z tých pilierov je práve objem tých informácií, ktoré sú generované. A tým druhým faktorom dôležitým je, že tie informácie akoby majú rôznu štruktúru a stále častejšie sa dostávame od toho trendu, ktorý sme videli doteraz, kde sme spracovali hlavne štrukturované informácie o našich zákazníkoch, obchodoch a tak ďalej. Až po to, že v najbližších troch rokoch majú vznikať alebo 90% informácií na svete, ktoré vzniknú, sú práve neštrukturovaného charakteru. Typicky sa jedná o informácie z rôznych elektronických čidiel, snímačov, až po informácie, ktoré generujete vy ako užívateľia. Veľmi veľa informácií vzniká práve v sociálnych sieťach, Facebookoch, YouTubeoch a podobne. A ďalším dôležitým faktorom, okrem tej rôznorodnosti tých dát, ktoré je nutné spracovávať, je aj akoby nejaká frekvencia vzniku tých dát alebo potreba na reálnom čase spracovávať veľké objemy týchto dát. Všetky tieto tri faktory si vyžadujú akoby nové technologické zastrešenia a prostriedky, ktoré umožnia nakladať s tými dátami efektívne. Z pohľadu využívania dát a toho slovíčka big data sa v súčasnosti stretávame alebo môžeme vnímať toto slovíčko primárne v spoločnostiach, ktoré sú nadnárodného charakteru alebo práve internetovo zameraných spoločností, ktoré či už využívajú aplikácie na smartfónoch alebo priamo aplikácie webového typu, generujú enormné množstva dát, majú enormný počet zákazníkov voči tomu, čím sme zvyknutí nakladať my. To znamená, nerozprávame sa o miliónoch, ale väčšinou o 100 miliónoch informácií, ktoré spracovávame. Pekným príkladom sú spoločnosti ako Walmart, Tesco, ktoré generujú milióny transakcií denne, snažia sa vám produkovať nie plošné produkty ako doteraz v nejakých kuponových knižkách so zľavami, ale snažia sa ponúknuť práve to, čo vy môžete potrebovať, čo vám v domácnosti môže chýbať, snažia sa predikovať, čo by ste si mali nakúpiť, na aká drogeria vám napríklad v najbližších dňoch dojde. Spoločnosti napríklad ako Boeing zberajú informácie zo všetkých svojich lietadiel, ale nezberajú len za účelom, aby zistili akoby základnú telemetriu, či to lietadlo funguje ako má, ale snažia sa napríklad predikovať na základe toho enormného množstva dát, ktoré súčasky by mohli zlyhať a v akom čase. A také tie typické príklady, ktoré určite všetci vnímate v každodennom živote, sú napríklad návrhy na priateľstva vo Facebooku alebo na zoznamenie sa s business partnermi v rámci LinkedIn, kde môžete byť často prekvapení, ako presné sú tie algoritmy, kde z 15 ľudí 10 sa naozaj trafí do toho, s kým ste kamarát. A všetko toto môže vyzerať relatívne jednoduché na spracovanie, ale keď sa bavíme o tom množstve 500 miliónov až 1 miliarda užívateľov, tak tie algoritmy sú veľmi časovo náročné a vyžadujú si úplne iný prístup ako doteraz. V rámci slovenského trhu môžeme vnímať akoby ten trend toho big data v rámci kvázi takého posunu od toho, čo už v súčasnosti robíme. A asi všetky väčšie spoločnosti ako banky, poisťovne, telka, pracujú s vecami ako je detekcia podvodov, evaluácia rizika, event-driven marketing, podpora kampaní. A začíname sa posúvať akoby takým tým smerom, že už to nerobíme raz mesačne, ale snažíme sa reagovať na tie udalosti vtedy, keď nastávajú, alebo sa snažíme reagovať na každú udalosť, čo sme doteraz nerobili a pracovali sme väčšinou s agregovanými dátami. A práve z týchto dôvodov akoby vznikali technológie a asi tým najznámejším slovíčkom, ktoré môžete na trhu vnímať, je ten Hadoop. Hadoop je vlastne technológia, ktorá vznikla ani nie 10 rokov dozadu v prostrediach Yahoo, Google.
a bola vymyslená práve z toho dôvodu nutnosti spracovať milióny stránok a poskytnúť odpovede na vaše dotazy vo vyhľadávačoch vo veľmi krátkom čase. Tá technológia ako taká je založená na masívnom paralelizme. V jednoduchosti si to môžete predstaviť tak, že nezadáte úlohu jednému zamestnancovi, ale rozdelíte to na milión zamestnancov, kde každý z nich zráta napríklad počet občanov v meste Bratislava, počet občanov v meste Košice. A tie informácie nakoniec lepia dokopy do toho výsledku, ktorý vy od toho očakávate, už tej štruktúre, ktorý potrebujete. Tie technológie sa vyznačujú práve tým, že sú veľmi ľahko škálovateľné. To znamená, že u tých klasických technológií sa môžete dostať do stavu, kde už ich nedokážete akoby vyškálovať ani do šírky, ani do výšky. Kde u týchto technológií je to veľmi zjednodušene povedané o tom pripojiť nový počítač do tej siete a získavate ďalšiu dodatočnú silu. Čo je nutné si uvedomiť je, že ten Hadoop je akoby iba jedna z technológií, ktorú je nutné využívať a zapojiť do vašej organizácie, aby ste boli schopní s tou technológiou nejak zmysluplne pracovať. Často to nazývame aj zoologickou záhradou. To práve z toho dôvodu, že potrebujete technológie, ktoré sú schopné monitorovať či Hadoop beží, potrebujete technológiu, ktorá vám umožní jednoduchý prístup napríklad tým štruktúrovaným jazykom SQL k tým dátam, ktoré sú niekde uložené na distribuovaných file systémoch a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je nutné si uvedomiť, že tie technológie sú relatívne mladé a ich vyspelosť je niekde úplne inde, ako keď sa bavíme o komerčných technológiách a databázových serveroch, ktoré ste zvyknutí používať v dennodennom živote. Ja by som to možno zakončil tým, že celá oblasť Big Data je vlastne o tom, ako získať nejakú výhodu na tom trhu, získať si ten svoj competitive advantage. To znamená, že pokiaľ sa rozhodujete investovať do technológií Big Data, je nutné si uvedomiť, čo dokážete vlastne dosiahnuť a či máte vôbec dáta, ktoré môžete spracovávať, aby ste z nich dokázali vlastne podporiť nejaké či už finančné výsledky vašej spoločnosti. A je si tiež potrebné uvedomiť, že tých skillsov alebo tých zručností a tých ľudí na tom trhu je relatívne málo. Je nutné to vnímať akoby v dvoch rovinách. Jedna je tá technologická, ako pracovať s technológiami, ako sú Hadoop. A druhá, ešte možno dôležitejšia, je práve tá biznisová rovina, kde stále viacej začíname vnímať rolu nejakých tzv. Data scientists, čo sú ľudia, ktorí dokážu práve na základe vytýčených cieľov zobrať dáta, ktoré máte k dispozícii a dokázať vydrivovať, ktoré z tých dát sa oplatí spracovávať a jak vám pomôžu vlastne posunúť sa ako spoločnosti ďalej.